Čaute ľudia, dneska si natočíme, ako otváram tento balíček. No a teraz som sa tomu, to by náhodou nevedel. No dobre, a ideme to teda otvoriť. No, ešte sa to otvára, musím povedať. Ale ja to už nejako dám. To sa chvíľku bude. O 30 minút neskôr. No dobre ľudia, už som to otvoril a prvú vec, čo tu máme, je takáto mini legenda. Neviem, či ju dobre vidíte, ale je tuto v rohu. No a má tu samozrejme aj doplnky. A ďalšia vec, ktorá tu dneska bude, je táto mikrolegenda. No najprv potrebujem poskladať. Aha, tuto bude nejaká vec. Tak sa idem pozrieť, aká. Napíšte, čo si myslíte. A čo to je? Sú to samozrejme Squid Game kľúče. No počkajte, ja si to ešte odbalím. Tak, dobre. Jo, dobre, poľa. No a pozrite sa. To Squid Game kľúče. Máme tu trojuholník, kuličku a kocku. Takže všetky. A je to ešte takáto dlhá reťazka. Takže si to budem dať na krk. No a posledná vec, čo tu dneska bude, je takýto falošný nožník. Ja vám to samozrejme ukážem. Dnes to musím tiež odbaliť a strašne toto odbalenie je dobré, lenže sa ťažko odbaluje. Takže mi dajte prosím chvíľku ľudia. Tu sa to aj otvorilo. No dobre, no pozerajte, takýto falošný nožník. Vidíte, takýto. To si takto dáte napríklad do ruka. A vidíte? To je prvý nožník. No a toto bude samozrejme koniec. Natočím aj samozrejme druhý diel, ako skladám mini legendy. Keď bude tam mať aj tieto kľúčiky. No teším sa na pokračovanie a dúfam, že sa vám video ľúbilo. Ja sa lúčim s vami. A nezabudnite sem ešte nahodiť like a odber. Ďakujem.